Príčiny hľadať ťažko. Súper byl, netroufnu si říct, ale byl prostě kvalitnější než my, to si musíme přiznat. Hráli rychle s balonem a my jsme v části zápasu jenom de facto běhali bez balonu, ale kdybych dal ten gól v té 20. minutě, tak ten zápas by se vyvíjel jinak, ale bohužel mi to golman chytil a ten zápas jsme nezvládli. Ako vnímaš ty tú šancu, ktorú si už teda spomenul, pretože vyčítať sa ti, myslím si, teda nič, pekne si tú loptu prebral aj vlastne sa ti podarilo celkom kvalitne zakončiť, ale bol to dobrý zákrok brankára? Áno, prsama som si to sklepol pred toho hráče a z jedničky som vystrelil nartem, chtiel som mu teda od medzi nohy, což som videl, že to tam jde, už som myslel, že to je gól, ale nejak som mu to tam ešte odrazilo, neviem, zapatou a to vykopnul, takže je to škoda, no. Zároveň sa skončila dnes naša európska cesta v tejto sezóne, tak aké je tvoje hodnotenie vlastne, odkedy sme prvý zápas hrali proti Shamrocku Rovers ešte v tom prvom predkole Ligy majstrov až po ten dnešný zápas? Tak kdybych hodnotil jenom tú konferenční ligu, tak si myslím, že to je dobrá zkušenosť. Vlastne od začátku sme si šli za postupem, což aj v tabulce bylo vidieť, že sme pendlovali medzi druhým, třetím místem a do posledního zápasu sme ten postup hráli. A bohužel se nám to nepodařilo, ale zkušenost dobrá a čím víc takových zápasů, tak tě nás budou posouvat dál.